som hrával futbal do 17 rokov, potom som sa na to trochu vykašľal, začal som sa venovať iným veciam a teraz, vždycky keď mám príležitosť sa k tomu takto vrátiť, tak to rád spravím. Bolo to veľmi príjemné. Super ľudia, super atmosféra pod krásnym hradom a ja som si to fakt užil.